Ja som myslel, že idete ako na Brdejovsku zabavovali vysvetu. Meine Damen, meine Frau, zvyšte pozornosť. Priateľ, doznala sa dožinkový venec 2014. Daj vám Bože šťastie, gazdo náš. Skončili się żniwa i prišla čeľac vaša, bo sypka vaša už celkom polná. Keď się pilno robi, robota się daje, no gazdować ciężko już od samej jary. Klásky, co vyšeme, z chotára celého, majú v sebe veľa lásky, ale aj potu našoho. Príjmite to dvenec z chotára celého, je z Božej milosti i z dobroty jeho. Najdá Pán Boh z neba do vašoho domu, na každý deň chleba aj dacovu tomu. Najście vašo sípky, napełnia do kraju, naj vám vašo volky dobre cahajú. Keď aj naše ujde z tej dobrej klobásky, co vyšli vás na pojdze, A keď nám ulejete z tej parádnej fľašky, do bizov naše vám zrodzené, ešte väčší klásky. daj vám Bože šťastie. No, dajte dačo. No. Moment. Już poprosím. Lado, chceš veniec? Aký nádherný medvík, kto by nechcel. Ja len ťa chcem požiadať, že by fakt si ich pohosil za taký krásny venec. Ja? Si da... My prišli pomaly až z ruského kraja, pre Boha živého, však my až tam zhľadom na tú poslednú farmu, co už asi píše, že ostrov. Ono to nie je ostrov takde u moru, ale to ostrov na koncu východného Slovenska. My tam už žniva skončili, my už pomaly vinobranie máme, nie tak jak vy tu štení po polu, ja neznám, čo to vy za gazdole. Ale my skutočne aj vysmedli, aj vyhladli, no tak by še patrilo takú štičko nám uľať, skús nás povečeľovať. Pani Zlata, nejaká Gudova Jasna vás tu volala z takého dalekého kraju, keď tu máme z kamionky, ľudí blízkych, z Bojarova a vy z Gudy Jasnej spoza hranice sa doplazili. No tá, Ladu, ja mám tak, ale dievčat, ja hol. Divky, no dajte ten venec, dajte hev, nedávajte tu. Ja, Lado, nebo ty neznám nalievať, ty ulieš pol deco a ulieš decu a odčúveš fľašku. No, ja divku naliju, fotíš? No daj. Divky, poďte sa fotiti, bo všetky sa plašia ku pyramídám do Egypta a tu budete mať krásnu fotku so somarom, dneska vám. No, takže ďakujem pekne za... Lado, už máš ten venec? Poďme do predku. Divky, dávajte venec, ja vám podívam. Priatelia, odozdovanie Slovenska 2014! Všetko.